Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ježiš hovorí, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Lebo kto stratí svoj život pre mňa, nájde ho. Ježiš sám prešiel a stále prechádza svoju krížovú cestu v bratoch a sestrách. Vyberme sa aj my a kráčajme po tejto jeho ceste s ním. Prvé zastavenie, Ježiš je odsúdený na smrť. Klaneme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježiš je stále nespravodlivo odsudzovaný na smrť. Je hladný vo svete, v ktorom je jedlo pre každého. Je chorý, ktorý nemôže dostať lieky. Je opustený starec a zničené nenarodené dieťa. A my si umývame ruky. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistci. Druhé zastavenie, Ježiš nesie kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježiš nesie bremena tých, ktorí trpia. Podopiera v bolesti ďalších odsúdených svojou nezištnou láskou. Nikdy nás nenechá v bolesti osamotených. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistci. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Tretie zastavenie, Ježiš padá prvý raz pod krížom. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. A nevidíme ho padať. Sme rozptýľovaní, konzumujúci, obchádzajúci alebo spiaci. Vychudnutý padá vedľa nás a my to nevidíme. Prebuďme sa. Efeta. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistci. Štvrté zastavenie, Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. A tvoje srdce prenikne meč. Bolesť matky, ktorá vidí umierať plod svojho lona. Neexistuje väčšia bolesť ako strata dieťaťa. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistci. Pod
také zastavenie, Šimon z Cyrény pomáha Ježišovi niesť kríž. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Cirkev z Cyrény, vedená duchom, pomohla niesť bremeno ukrižovanému, čím rozjasnila Kristovu tvár. Buďme touto cirkvou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistci. Šieste zastavenie. Ježiš sa stretáva s Veronikou. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježišova tvár je tvárou chudobných. Utrieť pot a krv je našim povolaním. Neskrývaj pred nami svoju tvár. Ukrižovaný Ježišu, smiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistci. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Siedme zastavenie. Ježiš padá druhý raz pod krížom. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. A nepadá sám. A stále padá. Padá s chudobnými, hladnými, chorými, nahými, väzňami. A ja si ani neuvedomujem, koľko je tých, ktorí padajú. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistci. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Ôsme zastavenie. Ježiš potešuje plačúce ženy. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pristupuje k ženám. Ženám bez tváre, ktoré trpia a naďalej zakúšajú diskrimináciu, týranie. Chudoba a marginalizácia sú slová ženského rodu. Ukrižovaný Ježišu, smiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistci. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane, deviate zastavenie. Ježiš padá tretí raz pod krížom. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti,
lebo si svojim krížom vykúpil svet. Padá a je pošliapaný. Padá sám, ale je tiež hodený. Štruktúry, záujmy, právomoci, ktoré utláčajú. Nebuďme komplicmi zbedačovania brata. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistci. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Desiate zastavenie. Ježiša vyzliekajú zo šiat. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Nevlastní nič. Nahý, opovrhovaný. Približuje sa k chudobným, aby im daroval kúsok tepla. Životný vzor a nie manekín v prestrojení. Odložené oblečenie by mohlo chrániť všetkých ľudí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistci. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane, jedenáste zastavenie. Ježiša pribíjajú na kríž. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Moc peňazí a hriech prepichujú jeho ruky. Moc peňazí a hriech krížujú ukrižovaného. Pane, zmiluj sa nad nami. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistci. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Dvanáste zastavenie. Ježiš na kríži umiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježiš naďalej zomiera v našich bratoch. Zomiera po našom boku. Zomiera nespravodlivo mučeným. Pozrite na stromy kríža, na ktorých je pribitá naša spása. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistci. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Amen. 13. zastavenie. Mŕtvy Ježiš v rukách svojej mami. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti.
lebo si svojim krížom vykúpil svet. Nebo je oblečené v smútku. Matka a Boh Otec plačú za svojim synom a každý deň plačú za svojimi deťmi. Boh je vždy po boku tým, ktorí trpia. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistci. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Amen. 14. zastavenie. Ježiš je pochovaný. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Jeho mŕtve telo bude prenesené do hrobu a Božie svetlo ho premení na svetostánok. Svetlo života pre všetkých. Život zvíťazí, zavládne spravodlivosť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistci. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Pod tvojim krížom, Pane môj, silu nachádzam. Ježišu, spomeň si na nás, keď prídeš do svojho kráľovstva. Na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pana Mária, pomocnica kresťanov, oroduj za nás. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.